9 nových stromov a živý plot sa podarilo v útorok vysadiť žiakom zo základnej školy Petra Pázmania s vyučovacím jazykom maďarským v Šalí. Moruša Biela, jaravina, Gaštan jedly a živý plot v stáčiho zobu obohatili areál nemocničného parku, ktorý mesto získalo do dlhodobého prenajmu od Nitrianského samozprávneho kraja. Projekt s sumou 800 eur podporila nadácia Ekopolis a obchodná spoločnosť. Na výsadbe sa formou spolufinancovania podielalo aj mesto.